Dostali sme sa na záver magazínu. No a ešte pred rozlúčkou tu máme prozbu na pomoc pre rodiny v nelahkej situácii. Pomôcť môže každý, kto sa zapojí do výzvy list Ježiškovi. Dovidenia na budúce. Tento rok miestny úrad organizuje akciu list Ježiškovi, ktorá vznikla na základe výzvy práve od občanov, ktorí vedeli, že nie všetci majú možno také šťastie na Vianoce, aby mali plný stromček alebo aby mali vôbec všetko dostatok, tak nás oslovili, či máme kontakty na takéto sociálne slabšie rodiny a že by im radi niečo po ten stromček. Pridali. Aby bola táto pomoc čo najadresnejšia, aby dostali naozaj to, čo potrebujú, tak sme vyzvali tieto rodiny, s ktorými máme kontakt, či už cez uh, príspevok na stravovanie dieťaťa v školskej jedálni alebo cez jednorazovú dávku v motnej núdzi, aby napísali taký svoj list Ježiškovi, že čo by naozaj potrebovali, čo by sa im naozaj zišlo. Tieto listy zverejníme na našej webovej stránke VSK, uh, v sekcii sociálne služby a keď nájdete tam niečo, čo by ste chceli si vybrať, či by ste im obdarovali, tak stačí tam napísať do odkazu, že vyberám si túto vec a my to následne zhromaždíme, tuto na miestnom úrade a budeme to rozdielovať pre tieto rodiny, ktoré to potrebujú. Môžete si teda pozrieť na našej stránke tieto listy Ježiškovi a budeme veľmi radi, ak sa zapojíte aj vy ako darcovia.